Takže čaute ľudia, vítam vás z môjho prvého videa a dneska budeme hrať Roblox Ice Cream Simulator, jak by si to chcel niekto zahrať, a píšte, čo mám hrať, do komentárov. A môj nick na Robloxe je 150. A tuto vidím, že to funguje úplne ľahko. Počkáme, kým sem dojde tá guľka. Toto bude dávať čokoládu. Počkáme, kým sem dojde SOS. Tadiaľ toto prejde dosť. A tu vidím, že sú nejaké upgradečky, ale my sa budeme sústrediť asi na toto, aby tu išlo viacej guličiek. Takže otvoríme, až máme nejaké peniaze. Tu je autoklik upgrade. A nech tam sa vopra viac ich. Tu vidím, že je problém. Toto treba každých 20 sekúnd otvárať. Alebo jak chcete, sa môžete nechať nahromadiť. A tuto to bude do toho. A tuto sa to predá a našetríme si 20, až môžeme kúpiť ďalší. Tak toto tu funguje, toto dá kocku, prejde to cez to, je z toho gulička. To je veľa toho. Jak vás to bude baviť, tak kľudne natočím aj druhý a tretí diel, mne to nejak moc vadiť nebude. Jak to budete mať radi, tak kľudne. Potom by sme možno vyskúšali aj 99 Nights in the Forest, jak by ste moc chceli. No, ja mám 18, už mi moc nechýba. Teraz to otvoríme a počkáme, kým to sem rýchlo prejde a môžeme kupovať ďalší upgrade. Ináč videá budú vychádzať približne každý deň alebo každý druhý deň o 4:00 po obede približne alebo o 5:00. Niekedy vtedy čakajte videjko. A moje videá budú okolo 10 minút. Medzi 7 a 12 minútami budú moje videá. Píšte svoje nápady fakt do komentárov. Jak chcete, tak ja kľudne lebo v deň, keď natáčam, tak ten deň to video vydám, takže vy možno, keď si ma dáte za frenda 150, tak môžete aj vychytať čas, keď natáčam video, môžete tam byť vo videu. A nie, že budete len vo videu, ja vás dokonca aj pozdravím a tak. Budem vedieť, že ste moji fanúšici, lebo budem vidieť, že ste frendi a budete pre mňa skákať. No, ja mám už nejaké prachy naše, máme 34, ešte treba 16, až máme ďalšia čokolít. Pustíme to, tuto nech sa to upgrade, nech to je dlhšie od 20 sekúnd, 250 to stojí. Tuto to vypustíme. Poďme, teraz by to už mohlo byť 48 a tuto nám už idú guliky 2, to znamená bum bum. No, vyšli 3, nevadí, ideme kúpiť tuto za 50, potom to je za 100 strawberry.
tak aj to budeme. Mňa to zatiaľ celkom ako baví a ja som z touto hrou, jak vy budete chcieť, tak neskončil. Každé videjko, jak by nebol náhodou komentár, tak by bola nová hra. S tým, že jak by bol komentár, že znova alebo doporučili by ste mi nejakú hru, tak ja by som si ju kľudne zahral, mne by to moc absolútne nevadilo. V tomto videjku by som chcel kúpiť aspoň jeden strawberry ice cream. Ideme to otvoriť, už to tam. To naklikáme, nech to ide. No, tuto to už ide veľa. Okolo tých 10 minút bude mať takto videjko, takže toto je môj avatar, aby ste ma poznali. Takto ja vyzerám. Blondiak s okuliármi a takto biele na sebe. Toto som ešte u žiadneho youtubera nevidel, že by toto hral, tak preto som sa rozhodol zrovna pre túto hru. Dobre, vyprázdňujem. Mám tu dosť už tých kopčekov. Ešte ich tu aj dosť ide. Dobre, už sme na tom dobre s peniazmi. Za chvíľku budeme na tom strawberry mať. Uvidíme, koľko bude ten dávať za jedno. Teď už jedno zlepšovať nemáme, tak uvidíme. Tam som videl, že typkovi tam to fakt ako ide, tento musí hrávať furt. Ja som to zapnul prvýkrát a to znamená, že uvidíme a píšte fakt svoje nápady a ja možno budem v tejto hre pokračovať ďalšie videjko, ktoré sa uskutoční zajtra, ale zajtra bude asi vy si rozhodnite, ak by ste chceli v komentároch buď Steel Brainrot alebo Poison Brainrot, koľko tam bude komentárov viac, tak to zoberiem. A jak by náhodou nebolo, tak ja proste alebo pôjdem na obidva, na polku Steelku a na polku Plants vs Brainrot. A s tým, že najskôr som išiel do Steelka až potom do Plants vs Brainrot. To video by vyšlo neskôr večer, takže alebo až v nedeľu. Uvidíme. Radšej uvidím až v nedeľu, takže zajtra videjko nebude. Prepáčte, ale akože ja zajtra mám Steel Brainrot a Plants vs Brainrot, to budem mať na nedeľu a na pondelok to. A uvidíme ešte, koľko to dáva tí strawberry. No, ideme sa na to pozrieť. Pottery. Ja som sa o to hrou ešte neskončil,
A zatiaľ čaute, vidíme sa u ďalšieho videa, kde bude Steel Brainrot alebo Plants vs. Brainrot, čo si vy vyberete, alebo oboje na pol. Čaute.